Prajem všetkým príjemné sledovanie tohoto videa. Vy, ktorí sa zaoberáte prípadom Mariana Magata, iste viete, že včera Najvyšší súd Slovenskej republiky vo všetkých bodoch zrušil rozhodnutie špecializovaného trestného súdu v Pezinku, ktorý odsúdil Mariana Magata na 6 rokov väzenia natvrdo. Dá sa povedať, že je to taká prvá vyhratá bitka Mariana Magata, ale určite ho ešte čaká ťažký boj. Ale veríme, že všetko nakoniec dobre dopadne a Marian Magat bude zbavený všetkých obvinení. Ale týmto by som vás, vážení priatelia a všetci, ktorí sledujete tohoto video a zaoberáte sa o tento prípad, aby sme prišli 29. pred špecializovaný trestný súd v Pezinku, ktorý bude rozhodovať o prepustení Mariana Magata z vyšetrovacej väzby. Je to už neuveriteľné, že je tam 2,5 roka, ale ani tie 2,5 roka Mariana Magata nezlomili. Marian Magat je naďalej pevný a odhodlaný bojovať za svoje presvedčenie. Takže vy, všetci vlastenci, ktorým nie je ľahostajný osud Mariana Magata, príďte 29. do Pezinka. Ďakujem.